škrydly musia odolať záťaži. Pri transporte na stavbu, pri pokládke, pri vplyve vetra, snehu a ľadu na streche. Ak nie sú dosť pevné, budú sa lámať a strecha zateká. Dnes sú žiadanými moderné ploché krytiny. Poďme sa pozrieť na ich pevnosť. Pevnosť je pre mňa dôležitá, aby som mal čo najmenej rozbité škrydly v paletách a aby som mal stabilitu pri chodení po streche, aby sa mi nelámala pod nohami.